Ťažké stavy si sami spôsobujú. Niektoré tie stavy, keď prichádzajú z dedičných kliadiev. Viete, je napísané, že Pán Boh bude trestať hriechy otcov a materí do 3. a 4. pokolenia. Písmo sa nedá zrušiť. A treba tu veľmi dávať pozor. Keď vediete ľudí k Pánu Ježišovi, nespokojte sa len s tým, že ľudia povedia, že Pane Ježišu, ďakujem, že si na tróne mojho srdca. Ale je treba vyriešiť aj tie generačné vlivy. Pretože tie generačné vlivy, pokiaľ nerozviažeme, Pán Ježiš dokonale vykonal spasenie na kríži. Ale každý má to, len čo od neho vzal. Keď si všetko vzal, slobodný, šťastný, zdravý a požehnaný. Ale ak si všetko vzal, a keď si si nevzal všetko, tak jednoducho diabol sa tvári v živote človeka, ako keby proste on mal právo. A robí si práva. Potom prechádzajú proste z pokolenia na pokolenia kliatby. Preto vás vyzývam, ak vediete niekoho k Pánu Ježišovi, zaujímajte sa aj o tom, že odkiaľ tí ľudia prišli, aký vplyv je na nich, aké práva si robí na nich, v minulosti si robil na nich diabol. A je potrebné vyhlásiť im slobodu v tých veciach. Ale najprv musia činiť z toho pokánie. Ja proste tak, ako aj tí Boží mužovia plakali, odpusť aj nám, aj našim otcom. My nenesieme len svoje hriechy. Mnohokrát nesieme aj hriechy našich predkov. A potom nepochopiteľné veci sa dejú. Niekedy sa rodia deti, že čakajú, s radosťou čakajú dieťa a dieťa sa narodí choré a všelijak zdegenerované. A toto je vlastne rodová kliatba. Nie je tomu tak dávno. Boli sme v jednej krajine a tam doniesli jedného chlapčeka, ktorý bol nemý. A rodičia hovoria, bračanko, mohol by si sa pomodliť za tohoto nášho chlapca? A ja hovorím, samozrejme. Pozrel som sa na chlapca, tam bol prítomný aj brat Marian, aj moja manželka. Takže nehovorím o niečom, čo nemôžu to potvrdiť svedkovi. Pozrel som sa na chlapca a hovorím mu, vieš, prečo si ty nemý chlapec? A on nemo sa len na mňa díval a hovorím, preto si takto nemocný, preto si takto poviazaný, lebo tvoja stará mama je bosorka. Nebola, je. Tvoja babča je čarodejnica. Je čarodejnica, bosorka. To je niečo proste ešte inavo okultné. A hovorím, obrátil som sa k jeho matke a hovorím, povedzte tej starej bosorke, ak ona neučiní pokánie, tak Boh si ju veľmi vážne bude karhať. A potom som sa obrátil k chlapcovi a pýtal som sa, či verí v Pána Ježiša. A on povedal áno, pokynul hlavou. A potom hovorím, a chcel by si prijať Pána Ježiša do svojho srdca? A on kývol, že áno. A hovorím, ľutuješ všetky hriechy, ktorými si Pána Boha aj ľudí zarmucoval? Tak. Kývnul hlavou, že tak. A potom, keď som ho viedol k tomu, aby Pán Ježiš zaujal trón jeho srdca, on, videl som na ňom, že taký pokoj prišiel do jeho srdca. V mene Pána Ježiša Krista boli roztrhnuté tie putá diabolské a bol vyzvaný ten duch nemoty, aby vyšiel z neho. A jemu som vyhlásil v mene Pána Ježiša slobodu. Povedal som mu, odteraz už chlapec môžeš rozprávať, koľko chceš. Mama hneď do neho, no hovor niečo. A ja jej hovorím, a ty buď ticho. Tebe som nehovoril, aby si rozprával. Nie ty pohneš svojho syna k tomu, aby hovoril. Ale Boh mu to položí do srdca. Ona sa tak divila, že to takto funguje. A tak sme my odišli. Tak, ako nás tu vidíte. Odišli sme na naše Slovensko. A na druhý deň prišla správa, že chlapec už všetko hovorí. A že už aj veľa hovorí. A tak som im odkázal, skúste vy 10 rokov nehovoriť. A potom, keď po 10 rokoch, keď prehovoríte, tak budete vidieť, koľko vy budete rozprávať. Sláva Pánu Ježišovi. Sláva Pánu Ježišovi. Tak vidíte, že ako tie moci temná proste ovplyvňujú aj to zdravie človeka. Práve preto Pán Ježiš prišiel, aby nám dal všetko to, čo potrebujeme v svojej obeti a v svojich ranách. A tam, keď tiekla z jeho rúk svätých, tá svätá jeho krv, a keď tam zomieral na kríži, on povedal, dokonané je. On všetko vykonal. Viete, prečo nemá Boží ľud všetko? Lebo si všetko nevzal. Preto mnohú biedu vidieť aj medzi Božím ľudom, lebo si nevzal. A viete, kde to je napísané? O tom hovorí Pán Ježiš, keď hovorí o príbeh marnotratného syna. A keď hovorí ten starší syn svojmu otcovi. Oče, ja
od počiatku ti slúžim verne. A nikdy si mi nezabil ani len to kozľa. Ak prišiel domov tento tvoj syn marnotrat, ty si mu zabil to krmné telia. A viete, čo mu odpovedal otec? Syn môj, všetko, čo je moje, je tvoje. Ale to tam nie je napísané, čo ja teraz poviem. Ale z toho vyplýva. To znamená, prečo si to nevzal? Vidíte, to je problém náš. Nie, že by nám to Boh nedal, ale pretože sme si to nevzali. Zober si odpustenie. Vylej Pánu svoje hriechy. Vylej svoju dušu pred ním. Povedz, Páne, ja potrebujem tvoje odpustenie. Potrebujem nový život. Potrebujem tvoje spasenie. Potrebujem tvoje uvoľnenie. Od toho. No tak si to vezmi. A keď si to vzal, tak to máš. Ale človek je veľmi pochybujúci tvor. Predstavte si, že Pán Ježiš odchádza do neba pred očami učeníkov a hovorí im, idte do celého sveta, kážte evanjelium každému stvoreniu. A ja som s vami po všetky časy, až do skonania sveta. Až do skončenia sveta. A viete, čo je tam napísané? Niektorí pochyboval. Nepochybuj. Ver Pána Ježiša Krista. A budeš spasený ty aj celý tvoj dom. Lebo ešte je stále ten rok milosti. Niektorí, keď vidia, čo sa dejú vo svete, už mnohí už ťahajú rolety dole, pália si kufre, niektorí už ani nezavárajú. Ja som povedal Zuzke, ty ešte zatiaľ zaváraj. A Jezus te povedal, ešte môžeš robiť kompoty. Pretože toto nie je čas, aby sme balili kufre. Toto je čas milosti. Toto je rok milosti Pánu. Nikdy ľudia neboli tak otvorení pre evanjelium, ako sú tomu otvorení dnes. A ani nedávam výzvy na evangelizácia. Ľudia prichádzajú zástupom a oddávajú svoje životy Pánu Ježišovi. Tí, ktorí sú pripravení, aby vošli do večného života. Bratia, sestry, toto je zvláštny čas. Neľakajme sa. Nebuďme zovretí tak, ako je zovretý tento svet. Buďme radosní, lebo prišla naša hodina. Prišiel náš čas. Ak si nikdy nikoho nepriviedla k Pánu Ježišovi, tak teraz privedieš. Ja ti to prorokujem v mene Pána Ježiša. Prorokuje ti to v imene Pána Jezusa. A budeš sa radovať. Nie len ty, ale aj celé nebo. To je tvoj čas. To je ten čas milosti. To je ten rok Pánov milostivý. A ja vám zvestujem tento rok milosti. Tak ako aj Pán Ježiš. A on hovorí, Duch Pánov je nado mnou. A preto zvestujem tento rok milosti. Dlatego vám ogłaszam ten miłosierny rok. A tak zavárajte ešte naďalej. Ak sa chceš vydávať, tak sa vydaj. Ak sa chceš ženiť, tak sa žeň. Nepovedz si, že no, už je Pán Ježiš tak blízko, tak ja sa už ani nevydám, ani sa neožeň. Len sa ožeň, aspoň pôjdete dvaja pekne k Pánu Ježišu. Aleluja. A keď budete mať dieťa, tak už traja. Aké je to nádherné. Nebojte sa toho, čo má prísť. Pán príde, ale toto je náš čas. Toto je rok milosti Pánovej. Odvihnite svoje oči a vidzte, že sa už polia blížia k žatve. A kto pôjde? Kto nám pôjde? Zaznelo raz v nebi. Kto si prišiel a povedal, tu som, Pane, pošli mňa. Je tu niekto medzi nami, kto pochopil, že chce ísť, chce slúžiť Pánovi. Ak je tu niekto taký, zodvihni svoju ruku. Jeżeli tu jest ktoś taki, to podnieś svoju rękę. Buďte požehnaní. Bądźcie błogosławieni. Vidím veľa, veľa rúk. Widzę wiele rąk. Buďte požehnaní. Bądźcie błogosławieni. Pán Ježiš ťa tejto chvíli očisťuje. Jeho svätá krv očisťuje tvoj život, uvoľňuje ťa od všetkých poviazaní a posiela ťa. Poď. Ja pôjdem pred tebou, pôjdem aj za tebou ako zadná strana. Uvedem ťa cestou, ktorou máš ísť. Naučím ťa, čo máš robiť na tej ceste. Nehovor si, že som taká slabá. Nehovor, že som taký nemožný. Aj hľa, ja som s vámi po všetky dni, až do skonania sveta. Až do skončenia sveta. Iďte a čiňte mi učeníky. Čiňte i učňami, všetky národy. Učte ich zachovávať všetko, čo som povedal. A ten, ktorý má prísť, ide. A nebude meškať. Ale toto je ten čas, ktorý Pán posiela a on ťa bude viesť, on ťa vyučí, on ťa naučí, on ťa požehná, po Bohuslávi, a on ťa ochráni. Ochrání. A on chce, aby si tam bol a tam bola, kde je on. I on chce, že byš byl tam, že byš byla tam, kde on je. Amen. Amen.